Miro Konopka se na Slovakia Ring velice těšil. Říkal dokonce, že tato trať je jeho srdcovka. Miro, tak opravdu jste se těšil na dnešek? Ale áno, že sme tu doma, takže je to normálne. Co jste sebou přivezli za auta? Tak v podstate my sme tento týždeň testovali jednak Le Mans prototypy, LMP3 naše a jednak samozrejme obidve naše Lamborghini. Tak ty LMP3, těm se budeme ještě věnovat, protože to opravdu stojí za to. A tady za vámi vidíme dvě Lamba. Vy se teď chystáte na kvalifikaci. Áno, tam práve začína za nejaké 3 minúty kvalifikácia, takže ideme na to. No. Takže se těšíte a věříte si? Tak kvalifikácia, toto je vždy také trošku lotéria, samozrejme, ale tak určite chceme spraviť nejaký výsledok a tá vytrvalosť je 3 hodiny, takže tu až tá kvalifikácia nie je až tak dôležitá, nie je až také plné pole ako v tom Blackpaine, ale pevne verím, že to bude niekde vpredu. A kdybych vás ještě chvíli obtěžovala, šel byste se mnou k těm novým autům? Miro, tak nám je blíž představte, jsou to krasavci. Co umí? Tak ono, LMP3 to je taká prípravná kategória na Le Mans prototypy. My sa trošku teraz chceme dostať k tomu Le Mans bližšie, tak sa začíname s tými najjednoduchšími. Sú to autá, ktoré majú rovnaké motory, má to Oreku motor, 420 koní, sú 5 schválení výrobcovia, my sme zvolili anglického výrobcu Ginettu. No a pevne verím, že nejakým spôsobom nám to niečo teda, nás to niekam dostane. Začíname s azijskou Le Mans sériou. Vlastne, takže auta budúci týždeň odchádzajú vlastne do Číny. Ale bohužel je na dnešní trati neuvidíme, že? To nie. To možno do budúceho roku, keď akože tých D5 bude trošku viac, divízia 5 sa rozšíri, že budeme aj my tuto jazdiť, ale skôr chceme chodiť tie FIA preteky a ACO preteky, takže asi skôr až možno na rok. Tak se budeme těšit a držíme palce. Děkuju. Ďakujem pekne.